Tento program vám prináša samočistiaci bazén Kompas. Šetrí vodu a náklady. www.kompaspuls.eu. Komedy podcast uvádza Láslov týždeň. Pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Dobrý večer. Som rád, že vás vidím, hlavne preto, že som pil domácu borac spálinku od suseda Feketého, ktorá asi nebola celkom košer. A poviem vám, že tá pandémia má aj jednu obrovskú výhodu. Áno, nepojdeme tento rok s Ildikou na dovolenku. Ako platiť nehorázne peniaze za to, aby som bol 24 hodín denne s človekom, s ktorým som už 25 rokov, no tak kde to má logiku, ne? No však úprimne takto, však ako ruky hore. Koľký ste tu ženatí viac ako 15 rokov? Áno, 1, 2, 3, 4, hentam ten váha, tak ja neviem teraz, takže nevieš, že koľko si ženatý, alebo nevieš, že či si náhodou medzi čo som nerozviedol, čo? No však to je jedno, dobre, no však zarátam ťa. No a teraz kúkám, no že koľko z vás je tu aj s manželkom, aha. Ani jeden, dobre, rozumiem, áno, však na čo, hej. No, však aspoň budete úprimní, áno. No a teraz takto, akože, koľký tešíte z týchto z vás na spoločný dovolenka, áno. Jeden, aha. No ale tak to je ten zmatený, toho neberte vážne, áno. Počúvate, neberete vy náhodou tiež borac spálinku od Feketého, ne? Lebo tak pôsobíte trošku, no, to nevadí. Prečo nemáš hrušku, hej? Čo, hrušku? Nem, hrušku, borac spálinku som pil, áno, hrušku, ja ne. Čo? Ja aj rúšku prečo nemám? No tak však, lebo nemám. No, tak, vydajte putá, zavolajte na mňa políciu a zatknite ma. Dobre, no, však už som si dal rúšku. To sme mali iba taký nacvičený tu na fór, tuto s fešákom, akože sranda. Ne, sme robili, no, však, lebo však, chápete, ne, oni, hranatý, metafora, no, dobre, no. Tak však ty potom po skončení dojdi za mnou, dostaneš tých 10 eur, no. Alebo nechceš borať spálinku, čo? Veľce dobrá, ne? No dobre. Takto, minulý týždeň, toto mi vysvetlite, že čo toto bolo za počasie? Čak, jednak som mal z toho migrénu, jak hovado, a jednak mi to pripadalo, ako keby pán Božko zaúčal akože do jakého referenta na počasie, ne? Že mu dal takú tú ovládačku, ne? A teraz mu vysvetľoval, že pozri, tuto fešák, takto, keď dáš akože jednotku, to je, že pekné počasie, áno, dvojka, dážď, trojka, krúpy, štvorka, búrka, peťka, výchrica, áno. Šestku neskúšaj, to je tornádo, to vyskúšame na Američanoch. Minister zdravotníctva videl Ducha Svatého. Akože, dobre, však na tom není nič zvláštne. Áno, ja ho vidím za každým, keď mi Ildiko strúhne facku a ešte aj všetkých svatých k tomu. Ale on ho videl v humne. Čo ja ani neviem, že čo to je. Kliknite mi tu takto na mobile iba tak, akože čo je humno, lebo však ja na mojom mobile nemám oný internet, no. Však zadaj tam do toho Google, áno, že čo to je humno. Máš humno? No ukáž, že čo, tak prečítam. Hospodárske stavisko slúžiace hlavne na úschovu zožratého obilia. No však, ale keď je zožraté, na čo ho treba uschovávať, ne? Však to nemá logiku. Aj zožatého, pardon, zožatého obilia sena al hospodárskeho náčinia. Al asi znamená, že je z hliníka. A toto mi povedzte, že keď už chce dakomu objaviť Duch Svatý, tak prečo by kurník šopa chodil do staviska na odkladanie zožatého sena? V takom humne tam asi není všetko akože vyšpárované dobre. Dajaký cúk tam bol, pohľada, jaká plachta, vyletel dajaký splašený holuba. Keď si predtým dáte nejaké tie hríbiky, alebo brať spálinku od Feketého, ne? No tak vidíte bárš čo? A aj tie príznaky, čo opisoval, ako mu to bublalo v bruchu a potom mu išiel taký prúd vody ústami, no tak presne toto som cítil na druhý deň po návšteve u Feketého. Matovič je hrdý na to, že aký sme spolupatriční. Teda nie ako my dvaja s Matovičom, ale akože Maďari a Slovác. Ja tiež myslím, že je to tak. Akurát nechápem, na čo k tomu my potrebujeme Tadžikistán. Súhlasím s premiérom, že nerobme z toho škandál. Veď ako pomýliť vlajku Maďarska a Tadžikistana, to stane. Sú skoro rovnaké, akorát oni tam v tom bielom pruhu majú ešte dajaké kliky baky, čo ani pán Boh nevie, čo znamená. A navyše, hlavné mesto Tadžikistanu je Dušanbe. Áno, to znie tak maďarsky, Dušanbe. Dokonca to má aj význam v maďarčine, to znamená, že Dušan dnu. Áno, však ďalej by som to akože nerozvádzal. Takže pán premiér, za všetkých,
Maďarov vyhlasujem, že nehneváme. Áno, my nejsme ješitní. Tak ako keď budete u nás hrať najbližšie nejaký futbal, tak vám zahráme slovinskú hymnu, ale inak akože však na to ste už zvyknutí. Hej, no humor, pokoj. Každý môže pomýliť. Ja som minule tiež kúpil kolbás, lebo som bol presvedčený, že je maďarská. Akurát som na ňu kúkal v zlom uhle a vysvetlo, že je z Taliansko. Šéfka zväzu poskytovateľov sexuálnych služieb, pani Vrchná volá, v bare asi obsluhuje pán Vrchný, neviem, no proste požiadala vládu, aby im povolili opätovne vykonávať svoje služby. Akože sú ochotní robiť to s ochranou. Ja neviem teda, ale poskytovanie služieb bolo vždycky akože oficiálne, ne? Že s ochranou. Teda, no ja teda neviem, ja som tam v živote nebol, ale kamaráti hovorili, že ako si... Ja myslíte akože s ochranou, akože rúško, že horné dýchacie cesty. No tak však ja neviem, no. Len to je také divné, dajaké, ne? Robiť tieto veci s rúškom na ksichte. Hlavne teda akože niektoré služby z jedálnička asi bude treba dať nejaký špeciálny rúško, lebo tak ako neviem inak veľmi predstaviť. No, od tohto téma tu poďme mi radšej preč, lebo Ildiko počúva, áno. A keď tu budem moc múdry, tak mi neuverí, že ja som v hombotom dome v živote nebol. Zaujímavý spôsob vymysleli v slovenskom pohári, futbalovom. Ano, že budú hrať tri kluby naraz. Neviem, že či je to bezpečnejšie, ako ohľadom pandémie, ale ako bude hrať menej zápasov možno. Videl som totiž rozpis, ano, a bratislavský Slovan nastúpi proti Zlatým Moravciam a Vráblom súčasne. Čo normálne bolo Slovan, Bratislava, Zlaté Moravce, Vráble. No, a to je ale nespravodlivé voči Slovanu, myslím, aby hral, že jeden klub proti dvom. Ja viem, je to akože veľký klub. A veľký klub má mať veľké výzvy, ale... To je jeden klub! Čo to? Zlaté Moravce a Vráble, to je jeden klub? No tak ja neviem, akože čo si mal zo zemepisu, kamarát môj, ale však to sú dve mestá, ne? Spojili sa, kamo! Spojili? Akože mestá spojili dokopy. Kluby spojili dokopy. Áno, tak neviem, či toto je dobré. Tak, lebo to takto, keď pôjde ďalej, tak o pár rokov bude hrať v finále Slovan, Dukla, Baník, Bratislava, Trenčín, Prievidza proti Tatran, Prešov, Morgecony, Terchova. Na záver už len taký drobnosť som započul v správach, tak počúvajte, v Indii opice napadli toho laboranta, čo niesol vzorky covidu, áno, od pacientov, a ukradli tie vzorky krvi, tie opice normálne, hej. Tak ako počúvajte, ak tie vzorky boli akože pozitív už, a tie opice daj ako to vypijú, alebo dačo, no tak konečne by som povedal akože karma, že? Hej, že konečne raz opice chytia dajaký vírus od človeka a nem naopak. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Pozdravujem všetkých poslucháčov Komedy podcastu a teším na vás opäť o týždeň. Vison Pátaš. Ďalšie epizódy, ako aj veľa ďalších zábavných podcastov, nájdete na comedypodcast.sk. Tento program vám priniesol samočistiaci bazén Kompas. Šetrí vodu a náklady. www.kompaspuls.eu